Bol to úrad, ktorý konal úmyselne, vytváral všetky prekážky, aby sa spravodlivosť dotkla čo najrýchlejšie presne tých, o ktorých sme hovorili v rokoch 2020-2023, ako hrubo zneužívali, nadávali, tlačili. Keby mohli, tak nás možno rovno postrieľajú. Do toho všetkého prišlo ďalšie dôležité rozhodnutie, a to je zmena trestných kódexov. Ani tak nejde teraz o zmenu trestného zákona a nové skutkové podstaty, ale predovšetkým o zmenu trestného poriadku, kde okrem iného hovoríme to, čo je, že 1 a 1 sú 2, že kajúcnik nemôže klamať, nemôže si vymýšľať. A do toho všetkého prišla jedna atómová bomba a tá sa nazýva rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky o dovolaní, ktoré podal tak bývalý špeciálny prokurátor Dušan Kováčik, ako aj v jeho prospech súčasný minister spravodlivosti Boris Susko, a ktorý súčasne vtedy rozhodol o jeho prepustení na slobodu až do rozhodnutia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky o dovolaní. A toto rozhodnutie prišlo. Pamätajte sa, dámy a páni, čo robila opozícia, keď minister spravodlivosti povedal, že podáva dovolanie a využíva ustanovenie trestného poriadku s tým, že púšťa Dušana Kováčika na slobodu? Ak sa nemýlim, tak bol aj návrh na jeho odvolanie v parlamente. Bol vyhlasovaný za najväčšieho zločinca. Nuž teda mi dovolte, dámy a páni, aby som povedal, že rozhodnutie, ktoré vydal Najvyšší súd vo veci dovolania, by sa malo publikovať ako učebnicový príklad toho, aké chrapunstvá a zločiny boli schopné páchať orgány činné v trestnom konaní v rokoch 2020 až 2023.